Raz vidieť je lepšie ako 100-krát počuť. A platí to aj v kamenných obchodoch, do ktorých sa v prípade uvoľňovaní protipandemických opatrení ľudia náramne tešia. Už roky sa pritom snažia obchody spotrebiteľov zaujať najmä výkladmi a vtiahnuť ich tak dovnútra. V tomto smere by im pritom mohli pomôcť nové, moderné prezentačné technológie. Za niektorými som sa bol pozrieť s kamerou v bratislavskom campus coworkingu, kde tím mladých Slovákov z Norivu pracuje s trojrozmernými hologramami. Tie dokážu využiť nielen kamenné obchody. Už od dávna sa snažia obchodníci vzbudiť záujem a získať si pozornosť nakupujúcich. Platí to zvlášť v prípade veľkých nákupných centier, kde je pomerne silná konkurencia. Osvedčeným spôsobom je umiestnenie tých najzaujímavejších produktov priamo do výkladu. Obchodník má len pár sekúnd na to, aby stihol svojim výkladom prechádzajúceho zaujať. V tradičných postupoch sa používajú LED svetlá a atraktívne nasvietenie. Po novom však prichádzajú na pomoc už aj 3D hologramy. A to nielen ako účinný nástroj pre obchody. Za všetkým je moderná vizuálna technológia, ktorá dokáže zobrazovať animáciu dokonca v trojrozmernom priestore. Človek má jednoducho pocit, ako by sa produkt vynáral priamo pred ním. To, čo nedokážu súčasné televízory, pritom zvládla veľmi jednoduchá technológia. Na zobrazovanie používame systém rýchlo rotujúcich LED diód. Tie sa točia podobne ako vrtuľa ventilátora, avšak nevytvárajú nežiaducí prúd vzduchu. Na každom zo 4 ramien sú umiestnené mikro LED diódy s pokročilou technológiou RGB. Všetky sú adresovateľné pomocou softvéru, čo znamená, že každej LEDke vieme zmeniť farbu a intenzitu svietenia práve tak, ako si to daná animácia vyžaduje. Vďaka unikátnej technológii a softvéru sa pred ľudskými očami objavujú doslova hologramy v priestore. Takto sa k ľuďom dokážu atraktívnejším spôsobom dostávať rôzne zaujímavé informácie, či už v podobe grafiky alebo prostredníctvom trojrozmerných textov. Naše holografické zariadenia majú priemer 56, respektíve 75 cm. Vďaka systému prepojenia jednotlivých zariadení však dokážeme vytvoriť holografickú stenu. Môže mať napríklad od 6 do 36 zariadení, čím získame pomerne veľkú holografickú plochu a dokážeme ľudí zaujať aj z veľkej diaľky. Ak je to však potrebné, vieme nakonfigurovať a pospájať zariadenia v ľubovoľnom počte, čo môže vzbudiť pozornosť aj väčšieho davu. Zobrazovacie LED diódy, ktoré sa nachádzajú na tenkých karbónových listoch štvorramennej vrtule, dokážu zobraziť výslednú 3D animáciu vyrobenú na mieru v dostatočnom kontraste, a to dokonca aj pri umelom či dennom osvetlení. Našou holografickou technológiou dokážeme oživiť akýkoľvek priestor. Samotné zariadenie sa dajú umiestniť kdekoľvek v interiéri pomocou statívu, prípadne môžu visieť zo stropu. Vďaka priehľadnému štítu dokážeme používať zariadenie čiastočne aj v exteriéri. Holografické zariadenie dokáže vizualizovať trojrozmerné grafiky dokonca v rozlíšení 4K. V spojení s impresívnou hudbou tak dokáže priniesť naozaj zaujímavý zážitok. Dôležitá je však aj kvalita samotnej animácie a preto sa s ňou tím z Noriv rozhodol používateľom ich systému pomáhať. Nie každý je zručný na toľko, aby si animáciu pripravil sám. Preto mu v rámci našich služieb pomáhame aj so samotnou tvorbou animácií a 3D modelov. Najprv sa zosúladí predstava z používateľa s možnosťami grafiky a následne náš tým grafikov už pripraví samotnú trojrozmernú animáciu. Pred očami ľudí sa tak môže otáčať produkt, logo, prípadne portfólio viacerých produktov a ich funkciami. Ak je teda animácia schválená, prenesie sa do holografického systému a ten ju rozloží na program pre každú jednu LED diódu. Takýto orchester svetla potom pripraví divákom trojrozmerný zážitok priamo pred nimi. Výsledok je pomerne verný a tak má človek často pocit, že sa ho môže dotknúť. Používatelia takýchto moderných systémov majú potom ďalšiu výhodu naviac, ako môžu s konkurenciou o priazeň spotrebiteľov zabojovať. Jedinečná holografická animácia teda nepochybne zaujme každého človeka a zrejme v ňom zanechá aj silnú emóciu. Novodobý marketing, ktorého pomocníkmi sa stali technológie, dokážu pritom využiť nielen obchody, ale aj reštaurácie, hotely či showroomy, prípadne nočné kluby. No a nepochybne sa môže stať silným nástrojom pre pritiahnutie pozornosti aj na rôznych výstavách či spoločenských udalostiach.